Dobrý deň, priatelia, a vítam vás na dnešnom podujatí. Moje meno je Marcel Mudrák a som regionálny koordinátor NIVAMu pre Nitriansky kraj. Dneska sa porozprávame o činnosti Informačného centra mladých v Topolčanoch. Vítam svojho dnešného hostia, ktorým je koordinátorka aktivít Informačného centra, Vlaďka Matušiková. Ďakujem, že si prišla, Vlaďka, a teším sa na dnešný rozhovor. Ďakujem a ja sa teším, že môžem byť súčasťou. Tak poďme na prvú otázku. Trošku sa porozprávame o takej organizácii, ktorá pracuje s mladými ľuďmi. Takže kedy ICM-ko vzniklo? ICM-ko vzniklo veľmi dávno. Vzniklo v roku 1993. To znamená, že na budúci rok oslavujeme 30-ničku. Pevne veríme, že to aj budeme môcť oslaviť so všetkými našimi členmi. Máme takú predstavu, že by sme všetkých členov, ktorých sme stretli, ktorí sem chodili, ktorí sa zúčastňovali na aktivitách, ohlásili a dali by sme také jedno veľké stretnutie. Pred 10 rokmi sa nám to podarilo. Nebolo to zase až taká veľká účasť, ale predpokladáme, že možno, že po korone budú všetci chtiví a chcieť sa stretávať, takže pevne verím, že sa nám to podarí. Super. Verím teda, že bude účasť široká. Určite za tie roky existencie ste oslovili obrovské množstvo ľudí, takže určite budú chcieť sa stretnúť s kamarátmi a podobne. Poďme sa trošku porozprávať o tom, čo viedlo k vzniku združenia. Čo bolo motiváciou pre založenie ICM? V podstate to bolo tak, že kedysi ešte existoval zväz mladých, ktorý potom prestal fungovať z rôznych dôvodov a tá partia, ktorá bola vtedy na tom zväze mladých, tak sa rozhodla, že založia nejakú organizáciu, ktorá by sa venovala hlavne informáciám pre mladých, lebo pred tými 30 rokmi bol vážne veľký problém. Mladí ľudia nevedeli, kam majú ísť na stredné školy, mladí ľudia nevedeli a nemohli sa dostať k informáciám, ktoré máme dneska. Takže vtedy sa založilo Informačné centrum mladých. Bola partia mladých ľudí, dneska sú to už starší ľudia, ale vtedy sa oni rozhodli, že chcú byť ako keby verejne prístupní pre všetkých, ktorí prídu. To znamená, že vtedy, v tedajšej dobe to boli ešte veľké nástenky, výstrižky z novín, chodilo sa pravidelne do Bratislavy pre tie informácie, aby mali fakt čo najčerstvejšie informácie. Veľa sa spolupracovalo vtedy so strednými školami, aby mali tí mladí ľudia možnosti, aby sa dostali k tým možnostiam, ktoré vtedy neboli vôbec prístupné. V súčasnej dobe asi to dosť nahradil internet, aj keď si myslím, že teda ten osobný kontakt je veľmi dôležitý. Takže vlastne teda hovorila si o tom, že potreba vlastne získavať a odovzdávať informácie pre mladých ľudí. Poďme sa pozrieť na činnosť priamo teda topolčianskeho ICM-ka. Koľko máte členov? My máme veľmi veľa členov, my máme okolo 45 až 50 členov. Samozrejme máme aj dozornú radu, máme aj kontrolnú radu, máme nejakého riaditeľa, ktorý je ako keby bosom a celé to tu vedie. A teda sme tu potom my ako konzultanti a sú tam teda dobrovoľníci, ktorí pravidelne na tých našich aktivitách sa podieľajú. Samozrejme máme aj členov na základných školách, ale tí zase nie sú takí systematickí, sú to skôr také jednorázové aktivity, ako keď sú workshopy alebo nejaké školenia. Ďakujem pekne. O činnosti dobrovoľníkov sa ešte porozprávame za chvíľku, lebo teda viem, že pre činnosť ICM-ka sú kľúčoví. Aké aktivity alebo aké služby poskytujete? No, naša ako keby hlavná činnosť je informačná a poradenská, ale vždy to ako keby záleží od toho, čo daní mladí ľudia potrebujú. My máme vytvorenú, a teda máme aj spoluprácu so psychologom, arteterapeutom, máme veľmi dobré kontakty so špeciálnymi pedagógmi. Takže toto sú vždy také témy, ktoré vždy rezonujú. Spolupracujeme s nimi a tieto aktivity aj pravidelne robíme. Ale teda hovorím, informačná poradenská činnosť, to je naša taká hlavná a kľúčová. Tieto aktivity sa predpokladám, že rôzne a asi prispôsobujete aktuálnym potrebám mladých ľudí? Určite aktivity. No tých aktivít máme hrozne veľa. Ono záleží, keď pôjdeme od nejakých kultúrnych akcií, od nejakých športových akcií, cez nejaké workshopy, cez semináre, cez ako keby štrukturované dialógy.
a ako keby vyhľadávanie a sieťovanie aj organizácie, lebo aj toto je ako keby cieľom našim. My máme jednu takú ako menšiu nevýhodu v tom, že my sme v meste jediná takáto mládežnická organizácia, kedy si tu ešte fungovalo a dosť aktívne sme spolupracovali, fungoval tu Mládež Slovenského Červeného kríža, ale tí sú teraz dosť taký neaktívni, takže v podstate je to možno aj výhoda, ale nevýhoda v tom, že ako keby musíme mať široké portfólio a keď chceme akoby zaujať a udržať si tých mladých ľudí, tak musíme robiť veľké množstvo aktivít, ktoré samozrejme musia aj tých mladých ľudí poprvé prilákať a po druhé aj udržať, aby to bolo. A samozrejme musí tam byť vždy aj taká nejaká tá podpora. A tretia vec, musí ich to zaujímať. Tých aktivít je veľmi veľa. My sme, neviem, či sa teraz môžem rozhovoriť úplne teraz. Ľudne môžeš rozprávať. Môžem rozprávať. Motivuj ľudí k tomu, aby prišli a... My sme napríklad každý rok sme súčasťou napríklad Dňa Zeme, robíme ekoprojekty, ako napríklad očistíme si mesto, to sme v podstate aj v meste Topoľčany a v celom okrese zakladali. Za posledné roky sme robili denné letné tábory, ktoré vždy mali nejakú nosnú tému. Robili sme súťaž Odfoť to, robili sme také workshopy, volal sa to, že umenie, áno. Je to v podstate asi 10 alebo 12 workshopov zameraných na vzdelávanie o výtvarných smeroch a celospoločenských témach. Tam sme mali arteterapeutku a psychologičku. Potom samozrejme pravidelne robíme nábor dobrovoľníkov, to znamená, že po všetkých stredných školách chodíme, vždy idú so mnou nejakí dobrovoľníci, ktorí ako keby sú bližšie k tej komunite, s ktorou sa komunikuje a rozprávame o tých našich aktivitách a vždy sme veľmi podľa mňa v tom aj úspešní, lebo tí mladí ľudia sú pre nich takým vzorom a každý si povie, že aj by som chcel takto pracovať, aj by som chcel takéto aktivity robiť. Takže toto robíme pravidelne. Máme výborné vzťahy skoro so všetkými strednými školami a v poslednej dobe teda pracujeme už aj so základnými školami, kde teda musím povedať aj pochváliť teda riaditeľov, lebo teda aj rady školy sú veľmi v poslednej dobe veľmi aktívne. To znamená, že máme aj mladých ľudí, ktorí sú 8-ci, 9-ci a potom postupne prechádzajú na stredné školy. Máme samozrejme aj vysokoškolákov, ale tam už je problém s tým, že skôr sú tu iba cez víkendy a chodia iba na nejaké také aktivity, ktoré si vieme dlhodobejšie naplánovať. No, ako som spomínala, v spolupráci s občianskym združením Som Eko sme rozbehli upratovanie mesta Topoľčany a jeho okolia. To sme rozbehli asi pred 4 rokmi a každoročne sa táto aktivita koná. A teda je to veľký úspech. Zapojil sa do toho samospráva všetky základné materské školy. Pripravujeme aktivity na Deň Zeme, pripravujeme aktivity na Deň Detí. Ale nie je to len také, že ich pripravujem napríklad ja, ale vždy sú tam súčasťou aj tí naši členovia, ktorí napríklad vyrábajú papierožrúta, plastožrúta a komunikujú s tými deťmi a robia im teda nejaké edukačné aktivity. A na Deň detí teda musím povedať, že sme robili Deň detí, kde bola strašná masa ľudí a tí mladí ľudia vedeli s tými deťkami fantasticky pracovať, mali to perfektne pripravené, mali tam aktivity, ktoré boli pre deti zaujímavé. Potom sme, samozrejme, keď je Svetový deň umenia, alebo teda Svetový deň upratovania, alebo hociaké svetové dni, tak vždy sa zapájame. A v podstate vytvorili sme aj taký jeden projekt, volá sa to, že Fit Festivaly a s týmito Fit Festivalmi sme v podstate začali chodiť po školách, po základných školách, kde sme hravou formou v podstate celé dopoludne tvorili aktivity pre deti. Bolo to úžasné, lebo priniesli sme to neformálne, to neformálne do toho formálne a tie decka boli úžasné a strašne ich to bavilo. Každoročne sme súčasťou cykloturistický klub robí cyklotúr Topoľčany, takže tam im pomáhame pri detskej trati. Ako som spomínala, robíme aj denné letné tábory, kde deti, sú to denné a letné tábory, to znamená, že vždy tam máme aj nejakú
Edukačnú činnosť, máme tam veľa výletov do prírody. Každý rok sa konajú také veľké preteky, volá sa to, že okolo Slovenska. Tento rok sa cesto Polčany iba prešlo, ale po minulé roky tu bola vždy v centre mesta bola tráťová prémia a vtedy tam sme tiež veľmi, veľmi ochotní a veľmi radi pomáhali. No a čo sa nám teda podarilo? Podarilo sa nám v podstate byť súčasťou koncepcie práce s mládežou, ktorú vytvorilo mesto Topolčany. Ako isto vieš, my sme jediný kraj, ktorý nemá vytvorenú koncepciu práce s mládežou. Aj napriek tomu, že pracovné skupiny boli už viackrát a ja som teda bola veľakrát ich členom, ale teda zatiaľ sa to nepodarilo a ja pevne verím a vždy som dobrý vizionár, že sa nám to raz podarí a že konečne aj ten nitriansky kraj sa trošičku ako keby v tomto zobudí a bude napomocný týmto organizáciám. Tak v Topolčanoch sa nám to podarilo, tak pevne verím, že aj v Nitrianskom kraji sa nám podarí. No a samozrejme sa nám podarilo urobiť viac pracovných stretnutí s vedením mesta Topolčany. A teda vytvorili sme si výbornú spoluprácu, kde mladí ľudia, ten projekt sa volal Viadrisa, kde mladí ľudia ako keby komunikovali s tými dôležitými dospelými, kde poväčšine to bolo primátorka, viceprimátor, boli tam riaditelia škôl, boli sme tam my ako za občianske združenie a veľmi veľa takýchto mladých ľudí a veľmi veľa nápadov sa potom pretavilo aj do reality, že napríklad prišli na mestské zastupiteľstvo a povedali nejaké svoje predstavy, čo by radi zmenili. A v tomto je aj výhoda v tom, že tá spolupráca s mestom je teraz na veľmi dobrej úrovni, pretože mesto počúva potreby mladých ľudí v meste Topolčany. No a teda podarilo sa nám pred koronou rozbehnúť aj aktivity mládežnického parlamentu. Musím povedať, že momentálne je to dosť v útlme, ale v budúcom týždni máme prvé stretnutie v podstate po 2 rokoch, kedy mládežnický parlament ako keby začíname aktivizovať a začíname robiť projekty aj teda s mládežnickým parlamentom. No a potom máme takú jednu veľkú aktivitu, a teda to je to Topolčiansky nočný beh. Túto aktivitu sme začali robiť pred 7 rokmi, v podstate tento rok sme mali 7. ročník. Naša organizácia predtým už organizovala Topolčiansky polmaratón, asi 21 ročníkov a ostal taký útlm a potom za nami prišli z bežeckej ligy a poprosili nás, že či by sme nevedeli spraviť nejakú takúto aktivitu. A my sme si povedali, že celkom je zaujímavé behať v noci, že čo keby sme spravili nočný beh. Tak sme dali dokopy partiu ľudí a to bolo presne pred tými 10 rokmi, keď sme mali to výročie 20 ročnice, tak sme sa zase dali dokopy taká stará partia ľudí, ktorí sa aktivizovali a vymysleli sme teda tento nočný beh. Veľmi nás to tešilo, lebo je to akcia, na ktorej sa poprvé môžu aktivizovať dobrovoľníci, lebo bez nich by sme to jednoducho nedali. Na druhej strane je tam tá fantastická spätná väzba od tých bežcov. Je tam veľmi príjemná atmosféra, máme vysoké čísla bežcov, máme vysoké čísla dobrovoľníkov a som veľmi na to hrdá, lebo naši dobrovoľníci sú už tak šikovní, že možno, že keby som nechcela, tak oni by vedeli ten nočný beh zorganizovať sami. A toto je ako keby aj cieľom našim, že vychovávať tých dobrovoľníkov tak, aby tie aktivity vedeli robiť sami. My sme robili aj jeden veľmi zaujímavý projekt a v tom aj pokračujeme, vlastne to, že simulátor pracovného pohovoru. V podstate tento projekt je veľmi zaujímavý, hlavne pre končiace ročníky stredných škôl, kedy sa s mladými ľuďmi rozprávame o tom, aké sú vlastne ich silné a slabé stránky, kde sa možno, že vidia reálne v akej práci, ale aby si aj vedeli uvedomiť tie svoje silné aj tie slabé stránky a vedeli z toho ako keby vyťažiť čo najviac. A ten simulátor je vlastne v tom, že vždy príde nejaký manažer alebo nejaký
personalista z veľkých firiem, ktoré tuto v okrese Topoľčany máme a reálne si zahrávame tie simulátory pracovných pohovorov, ako to vlastne na tom pracovnom pohovore funguje. Je to veľmi niečo úžasné, pretože školy nás potom volajú, aby si to vyskúšali všetci, tí tretiaci, štvrtáci, pretože je fajn o tom rozprávať, ale zažiť to na vlastnej koži, ako sa by sa mal človek predať a ako by si mal vedieť aj povedať, že toto teda nie je až taká moja silná stránka, ale viem v tom pracovať. Je niečo úžasné. Už máme výborné vzťahy aj s firmami, ktorí nám týchto personalistov vždy ako keby prepožičiavajú. A je to jeden tiež úžasný projekt. Minulý rok sme ho robili online na školách. Nie je to celkom to práve. Ja si aj myslím, že teda tie 2 roky korony ako keby dosť ubili túto prácu s mládežou, lebo ten osobný kontakt je osobný kontakt. My aj dobrovoľníkov robíme nábor dobrovoľníkov vždy osobne, pretože keď pošleme list, keď pošleme mail, nikdy nám nepríde niekto, ako keď vidí nejakého reálneho človeka, ktorý napríklad je súčasťou nejakého projektu, ktorý participoval s mestom a môže si povedať, že ja som dosiahol toto, tak tí mladí ľudia inak potom toto vnímajú. A teraz určite som na veľa akcií, ktoré robíme, zabudla, ale možno, že si ešte časom medzi tým niečo spomeniem. Ďakujem pekne. To portfólio vašich aktivít je veľmi široké, teda od nejakých ekotém, od prípravy teda mladých ľudí na pohovory, od prípravy dobrovoľníkov, od prípravy športových akcií. Možno taká otázka. Čo z týchto tém, ktoré ponúkate, v súčasnosti možno medzi tými mladými ľuďmi najviac rezonuje? Čo ich najviac zaujíma? Myslím si, že tá participácia na aktivitách samosprávy, to je momentálne, si myslím, že aj, však samozrejme vieme, že čakajú nás aj komunálne voľby, aj teda voľby do nitrianskych, alebo teda do krajov, krajské voľby. Takže momentálne aj toto je veľmi zaujímavé pre tých mladých ľudí. Ale čo si myslím, že je úplne najviac, a teda to si myslím, že je po tých 2 rokoch, kedy sa keby tí mladí ľudia nemohli aktivizovať, oni nechodili do škôl, to znamená, všetko bolo len v online priestore, je byť súčasťou týchto veľkých aktivít. Napríklad aj na nočnom behu. My sme mali veľmi veľa ľudí, ktorí tam boli a boli tam deti zo základných škôl, ale boli tam deti zo stredných škôl a prišli ľudia, ktorí sú už vysokoškoláci a ktorí sú už možno že aj zamestnaní. Čiže ako keby si myslím, že momentálne toto, ale zase musím povedať, že dlhodobo rezonuje u mladých ľudí téma byť aktívny, alebo teda je ten štrukturovaný dialog, kedy sa ako keby mladí ľudia zapájajú do tých vecí verejných. Tu si načala trošku tú tému toho Topoľčianskeho mládežníckeho parlamentu, aj keď si teda spomínala, že tento rok ešte to nie je úplne rozbehnuté, ale po minulé roky fungoval. Čo bolo vlastne jeho úlohou? Úlohou mládežníckeho parlamentu bolo tiež robiť a byť súčasťou aktivít, ale mládežnícky parlament mesta Topoľčany je aj súčasťou mestského zastupiteľstva. To znamená, že on má aj tú úlohu ako keby predkladať zastupiteľstvu nejaké úlohy alebo nejaké dopady, ktoré mladí ľudia by chceli zmeniť v meste Topoľčany. Čiže tu je tá možnosť vyskúšať si tú participáciu? Tu je tá možnosť ako keby byť súčasťou toho vedenia mesta, súčasťou toho rozhodovania o tých veciach, ktoré sa týkajú nielen teda mladých ľudí, ale teda všetkých obyvateľov. Ale áno, je jedno z mála mládežnických parlamentov, ktorý má aj takúto úlohu a má takúto možnosť, že jednoducho môže rozhodovať a môže byť a je teda aj poradným orgánom momentálne primátorky. Rozumiem, ďakujem pekne. Koľko má členov? Mládežnícky parlament predtým, ako prišla korona, mal okolo 24 členov. Tu máme dosť veľa stredných škôl v Topoľčanoch a z každej strednej školy boli nominovaní 2 alebo 3. Toto je niekedy výhoda, že ako keby niektorí boli nominovaní ako keby na silu, lebo škola sa rozhodla, ale zase musím povedať, že školy, ktoré pracujú takto s mládežou a ktoré podporujú aj toto neformálne vzdelávanie, tak už vedia, ktorí sú šikovní a ktorí sa už angažujú v rôznych, či už sú to rady školy, alebo
teda školské parlamenty, ktoré momentálne teda, sú na školách, tak, tak nám tam posielajú týchto mladých ľudí. My chceme vždy ako keby prvákov, druhákov, aby sme tam mali ten, tú postupnosť, že si ich aj vychovať a v podstate aj, aby mali možnosť ukázať, čo v nich je, aby sa mohli čo najdlhšie realizovať v tých aktivitách. Určite súhlasím, že najperspektívnejší sú práve asi stredoškoláci, keďže vysokoškoláci už majú, inak sú vlastne aj nastavení, aj možno teda opúšťajú svoje bydlisko kvôli štúdiu. Áno, to je druhá vec, druhá stránka tej práce s mládežou, že vždy ako tam nejaká generačná výmena, že jednoducho po tej strednej škole sa niektorí ostávajú v meste bydliska, ale niektorí idú na vysoké školy a tam už oni tie aktivity majú, sa posúvajú zase niečím iným. Určite, ďakujem pekne. Ďalšia otázka. Spomínala ste teda obrovské množstvo aktivít. Máte nejakých spolupracovníkov, nejaké organizácie, s ktorými spolupracujete pri vytváraní vášho portfólia? No, my spolupracujeme v podstate so všetkými našimi ICM-kami, ktoré po celom Slovensku sú. My máme našu strešnú organizáciu a to je Združenie informačných a poradenských centier mladých. Nie sú tam teda len ICM-ka, ale sú tam už teraz aj rôzne iné organizácie. A pri veľkých aktivitách, ktoré robíme možno, že aj už nadregionálne, tak tam už spolupracujeme s týmto. Predtým sme mali veľmi dobrú spoluprácu, tak ako som hovorila, s tou Mládežou Slovenského Červeného kríža, ale tam momentálne nefunguje. No a teda veľmi dobrú spoluprácu máme teda s Nitrianskou krajskou rádou mládeže, ktorú sa nám podarilo rozbehnúť a postupne teda s tými aktivitami a s tým sieťovaním. Pevne verím, že rozšírime teda naše obzory čo najďalej. Určite budeme vám držať palce, nech sa vám darí. A ďalšia moja otázka, ty si už taký známy v podstate harcovník alebo pracovník s mládežou v Nitrianskom regióne. Ako si sa dostala k tejto práci? Prečo ťa to zaujalo? Ja som sa dostala k tejto práci tak, že môj otcino kedysi zakladal informačné centrum mladých a keď som bola ako malé dieťa, tak ja som to nikdy nechápala, že prečo on niekam stále chodí a nie je doma, že stále chodí za nejakými inými deťmi, ale nie je s nami. Ale potom, keď už som bola staršia, už keď som končila na základnej škole, tak som si raz povedala, že raz tam pôjdem aj na to ICM-ko a pôjdem to tam pozrieť. A vtedy akurát chystali topolčiansky polmaratón a to je veľmi veľká akcia. Je to oveľa väčšia akcia ako nočný beh, aj náročnejšia na prípravu. A bolo to také smiešne, ja som vtedy povedala, že otcine, tak ja by som vám chcela ísť pomôcť. A on mi povedal, že dobre, tak budeš rozdávať vodu bežcom. Ja som sa teraz tak na neho pozrela, že ja mám rozdávať vodu bežcom? Že to mi nevieš dať niečo takého dôležitejšieho, čo by som, akože ja to určite zvládnem. A on povedal, že to je jedna z najťažších robôt dávať, lebo sa to sa naučiť a utekať s pohárom vody zarovno bežca, aby to nevytrhlo. Tak som bola z toho taká nervózna, že som skoro týždeň nespávala, že som vedela, že ma čaká takáto dôležitá bojová úloha. No a odtedy v podstate pravidelne sa zúčastňujeme týchto aktivít. No musím povedať, že naša celá rodina od môjho manžela, syna, maminy, tety sa zúčastňujú na veľkých aktivitách, keď chceme. Takže je to aj odrazom toho, že keď sa chce, tak vždy sa všetko dá. A možno, že je tu taký aj apel na rodičov dnešných detí, lebo s týmto sa veľmi často stretávame. Dnešné deti nechcú ani sa nejako angažovať v takýchto aktivitách, pretože ich rodičia s tým ako keby nesúhlasia. Samozrejme, my vieme, že aj iná doba prináša iné pozitíva a negatíva, ale ja si stále myslím, že byť dobrovoľníkom a získať také tie soft skilly, ktoré získavajú naši dobrovoľníci, je niečo úžasné. Nikdy to nezískajú len tak, to získajú len nejakou skúsenosťou tým, že budú participovať alebo budú reálne prítomní na tej aktivite. Takže tak som sa sem ja dostala a potom k postrednej škole som sem začala chodiť a naskytla sa možnosť byť konzultantom, tak som to tak nejako... Mňa to hrozne baví, ja som chcela byť špeciálny pedagóg, ale ja som veľmi emotívny typ, takže ja by som mala doma 3/4 detského domova a všetkých takýchto detí, tak som si povedala, že tak radšej budem pracovať s mládežou a robiť takéto aktivity pomimo. Super, verím, že sa ti bude dariť aj naďalej. Takáto vlastne rodinná skúsenosť, alebo teda skúsenosť na vlastnej koži ťa priviedla k tomuto zameraniu pracovnému. Ako pracovník s mládežou, sleduješ nejaké nové trendy, napríklad zo zahraničia, ktoré by si chcela aplikovať?
Určite, určite, veď my sa pravidelne teda aj školíme. V podstate, či chceme, či nechceme, žijeme v online priestore, v online priestore žijú aj mladí ľudia teraz, takže či chceme alebo nechceme, musíme sa tieto komunikačné kanály zdokonalovať a vo všetkých v tom, čo by som chcela, tak a v čom vidím nejakú perspektívu, určite vždy používame dané metódy. Ďakujem pekne. Poďme sa trošku porozprávať o možno dopadoch pandémie na mladých ľudí, ktoré si všimla v Topoľčanoch. Aké sú nejaké súčasné potreby, čo by bolo potrebné riešiť? Možno. No, to ono, tá pandémia, no je pravda, že tie 2 roky zanechali veľký vplyv na mladých ľudí a na postoje mladých ľudí. Ja som vždy hovorila už ku koncu, že najväčší vplyv, negatívny vplyv to bude mať na stredoškolákov, pretože oni nemali ako keby presný režim, že ráno vstanem, idem do školy, po obede sa aktivizujem, idem na krúžky, idem na ICM-ko a viem, že ideme robiť nejaké aktivity. Tých aktivít bolo dosť, ale boli v online priestore a musím povedať, že ten online priestor má svoje výhody, ale v tomto myslím si, že práca s mládežou nikdy nebude fungovať, že ako keby vieme urobiť perfektné hry na počítači, kde vieme decká mladých ľudí absolútne zaujať, lebo vieme to robiť cez mobily a vieme to robiť cez počítače, že je to úplne skvelé, ale ten online priestor a aby tie decká sa aktivizovali, tak v tom si myslím, že v tom tá pandémia ako keby bola najväčším kritikom. Ale je to na nás, aby sme to postupne už nejako rozbiehali a aby sme sa stretávali face to face, lebo to si myslím, že bude vždy lepšie. No a jednoducho tí mladí ľudia, ako nemali záujem o školu, tak nemali záujem o akékoľvek školenia. Keď aj my sme robili nejaké sieťovačky alebo nejaké školenie, nebolo to ono. A napríklad ten simulátor pracovného pohovoru nebol taký dobrý, ako keď tam on sedí, reálne už má také tie spotené ruky, vieš, keď ješ prvýkrát na ten pracovný pohovor, je človek, toto nezažiješ, toto cez ten online priestor nezažiješ. Takže pevne verím, že už hádam, takáto doba nepríde a že budem sa posúvať už len ďalej a ďalej. Tu si spomínala v podstate teda presun do toho online priestoru. Boli aj nejaké možno negatíva, ktoré si si všimla, možno ktoré riešite ako súvislosti s psychickým stavom mladých ľudí alebo niečo podobné? No určite tí mladí ľudia boli deprimovaní tým, že nemohli poprvé nikam chodiť, po druhé tým, že aj tá škola fungovala v takomto online priestore. Druhá vec, ja si myslím, že v podstate ako keby zlyhávalo aj to celkové všeobecne vzdelanie, nie je to ešte to neformálne. Tí mladí ľudia nechceli zúčastňovať ani normálneho formálneho vzdelávania. Jednoducho, nebol tam ten striktný režim, ktorý jednoducho tí mladí ľudia potrebujú. To je takisto, keď je dobrovoľník, on tiež potrebuje vedieť, čo má robiť, aká je jeho úloha. A to si myslím, že títo mladí ľudia. No a samozrejme, keď sa rozprávame sa o nejakom psychickom zdraví, jednoducho hold vplyv médií a toho online sveta voči mladým ľuďom je momentálne veľmi, veľmi, veľmi nevhodný a veľmi ako keby aj kriticky voči ním. Dočítajú sa rôzne záležitosti, ale nevedia ako keby to vstrebať, nevedia vyhodnotiť, čo je správne, čo je nesprávne, čo je pravda, čo je lož. Preto si myslím, že je dôležité možno realizovať rôzne aktivity na to kritické myslenie, alebo teda na to, ako si overovať informácie a podobne, lebo je to záplava informácií, ktorá plynie nielen na mladých ľudí, ale vlastne na celú spoločnosť. Takže to je potom niekedy také trochu nešťastné, čo v tej spoločnosti, aké názory sa začínajú prezentovať, ale to už je samozrejme na inú debatu. Tuto viackrát padla taká vec, že sme sa rozprávali o dobrovoľníkoch. Teraz si poďme predstaviť možno takú komplexnejší pohľad tvoj, že prečo je to dobrovoľníctvo dôležité, aké možno skúsenosti mladí ľudia môžu vicemku získať. Niečo si už povedala, ale poďme teraz trošku do hĺbky. Jasné, no pre mňa, podľa mňa celou alfa omegou je práca s dobrovoľníkmi. Ale práca s dobrovoľníkmi nemôže byť len nejaká jednorázová, musí byť systematická, aby sa ten dobrovoľník, alebo aby sa z toho dobrovoľníka, ktorý príde prvýkrát, stal váš člen a už bol potom dobrovoľníkom stále. Dobrovoľníctvo
nesmie byť, alebo podľa mňa by nemalo byť len o tom, že o dobrovoľníka len niečo stále chceme a nič mu ako keby nevraciame. My vždy ako keby musíme vytvárať aj ten priestor, aby ten dobrovoľník sa cítil komfortne a mal pocit, že tá robota, ktorú spravil, je dôležitá. Na druhej strane si myslím, že je veľmi dôležité vytvárať dobrovoľníkom priestor na také aktivity, ktoré jeho zaujímajú, lebo veľakrát sa nám stalo, že robili sme aktivity, ktoré až tak tých mladých ľudí nebavili a to bolo potom cítiť, napríklad neprišli, dohodnutí sme boli a jednoducho toto je veľmi dôležité už tou koncepciou ako keby nejako ponastavovať. A samozrejme všetko musí byť koncepčné, to znamená, že nie je len jednorázové, ale mať tam aj tú vidinu. Samozrejme, je to veľmi náročná a dlhodobá práca a vyžaduje si to vždy nejakého headlinera, ktorý ako keby bude stáť, je to nejaký guru, ktorý bude stáť nad tými mladými ľuďmi, lebo on im ako keby odovzdáva tie svoje skúsenosti a tými svojimi radami ich učí tými novými schopnosťami. My sme, myslím si, že pred rokom a pol vytvorili taký jeden projekt u nás na Facebooku. A volalo sa to ruku priložím, mne to nevadí. A bol to projekt o všetkých našich dobrovoľníkoch, ktorí kedysi u nás pracovali. A ten projekt sa volal, že ruku priložím, mne to nevadí. A predstavovali sme na našej facebookovej stránke dobrovoľníkov, ktorí u nás fungovali. A je to samozrejme sranda, lebo niektorí sú už úplne niekde inde, niektorí sú momentálne na vysokých školách, ale napríklad máme tu teraz ich súrodencov, ktorí sa aktivizujú a máme tu napríklad aj ich rodičov, ktorí začali nám chodiť na naše aktivity. A jedný napríklad z takých veľkých dobrovoľníkov, alebo na ktorých sme akými veľmi pyšní, je doktor Jan Lacko, ktorý je momentálne dekanom fakulty informatiky na Panoeurópskej vysokej škole. A je to človek, ktorý nám doteraz pomáha pri aktivitách, ako hlavne nočný beh, webová stránka, takéto záležitosti a robí to dobrovoľne a robí to preto, lebo nám chce pomôcť. Bol súčasťou aj koncepcie, ktorú sme vytvárali. My sme si tento projekt nazvali textom piesne, že som dobrovoľník, aj keď nemusím, nuda si na mňa zuby nebrúsi. Je to v podstate ten parafrázovaný text známej slovenskej pesničky. A sme si to prepožičiali, aby sme túto kampaň ukázali, že nie je to len o tom, lebo v čase covidu sa dobrovoľníci ako keby dostávali do povedomia tí, ktorí dávali rúška, ktorí nosili jedlo, nejaké oblečenie. Áno, aj to sú dobrovoľníci, je to super a som rada, že je škoda, že musí prísť niečo takéhoto zle, aby sa niečo nového ukázalo. Myslím si, že vtedy ako keby sa ukázalo to, že dobrovoľník je ten, kto je veľmi dôležitý. Možno, že si to vtedy uvedomili aj iní štátni predstavitelia, že bez tých dobrovoľníkov by sme to určite nezvládli takto, ako sme to zvládli. Ale my sme chceli aj predstaviť tých výnimočných mladých ľudí, ktorí s dobrovoľníctvom začínali a ktorí opisovali tam, že čo im vlastne to dobrovoľníctvo dalo. No, takže sa smejeme vždy, že Jano Lacko napríklad, on vždy hovorí, a keď sa aj stretávam, on povie, vieš, ja som taký šťastný, lebo mňa naučilo ICMko, ako mám správne telefonovať. To bola doba, kedy ešte neboli mobilné telefóny a bola pevná linka a on povedal, ja som napríklad tak veľmi vďačný, že ma naučil komunikovať, že mi dali, oni mali vtedy kapelu, kedy dostávali priestor, chodili na rôzne koncerty a tento chalán bol veľmi šikovný vždy už vtedy ako ajťák, tak robili rôzne projekty, rôzne protesty sa robili a oni boli vždy aktívni v tejto sfére. Takže dobrovoľníctvo je veľmi, veľmi komplikovaná záležitosť, aj keď to na jednej strane vyzerá veľmi, veľmi ľahko. Je to dlhodobá práca. Ja som hrdá na to, že ICMko vychovalo množstvo dobrovoľníkov, z ktorých sú teraz veľmi úspešní mladí ľudia. A som šťastná, že sa nám dobrovoľníci vracajú. Že to nie je o tom, že samozrejme, že keď sme počas korony robili nočný beh, že to bolo náročné, ale
Vidím to teraz, že tí mladí ľudia sa vracajú a nemajú problém s tým, že prídu z Bratislavy alebo prídu z Prahy, lebo vedia, že je nejaká aktivita a chcú nám pomôcť. Takže na to som fakt veľmi, veľmi, veľmi pyšná a veľmi hrdá. A keď sa ma už viackrát pýtali, že prečo to tak je, že máme my tak veľa dobrovoľníkov, podľa mňa je to tým, že ako keby my im dávame ten priestor robiť aj také aktivity, ktoré možno, že by niekto si povedal, že ale toto nerobme, toto nie je dobre. Ale musíme dať aj priestor tým dobrovoľníkom, aby robili aj aktivity, ktoré ich bavia. Nie je to len o tom, že robiť semináre, robiť workshopy, robiť nejaké ekoprojekty, lebo to je všetko veľmi prínosné, ale nie vždy to musí byť zaujímavé pre nich. Takže treba im možno urobiť nejaký študentský ples, možno treba urobiť nejakú oldies party, možno nejaké športové podujatie, ktoré ich bude zaujímať. Ďakujem pekne za komplexné predstavenie činnosti. Tu si vlastne uviedla, teda, že dobrovoľníkov si v podstate vychovávate a možno motivujete aj ich rodičov, respektíve možno aj tú strednú generáciu k nejakým aktivitám. A spomínala si teda, že mladí ľudia, samozrejme, že sú rôzni a aj všetci sme rôzni, takže možno aj tí dobrovoľníci, že jedných viac zaujíma nejaká športová činnosť, možno niekedy nejaká umelecká činnosť. Takže asi je to úplne rôznorodé. S koľkými dobrovoľníkmi spolupracujete cca? Keď si tak pomyslím, tak ročne je tých dobrovoľníkov okolo fakt nejakých 45-50. A na takej pravidelnej činnosti, ktorú máme, tak tam sa pohybujeme okolo 20-ky. Že na tie jednorázové podujatia nám príde aj 50 dobrovoľníkov, ale na také tie aktivity, ktoré máme, či už sú to tie workshopy alebo semináre, alebo tie aktivity, čo sa týka ekoprojektov, alebo Deň zeme, tak tam nás je okolo 20. No a samozrejme, tam ešte teraz nerátam ten mládežnícky parlament, ktorý bude súčasťou tiež nás. Ďakujem pekne. Už sme tu načali tému teda vašich športových aktivít, polmaratónu a topolčianskeho nočného behu. Poďme sa trošku porozprávať o tom nočnom behu. Vravela si teda, že je to 7. ročník. Na čo je zamerané toto podujatie? No, toto podujatie je v podstate zamerané na šport. My sme to tak nazvali, je to športovo-kultúrne podujatie, pretože keď nebola korona, tak sme mali k tomu aj veľmi veľa kultúrneho podujatia. To znamená, že počas dňa sme organizovali detský beh, počas dňa sme organizovali sme tam koncerty, vystupovali tam rôzne topolčianske a okresné kapely, robila sa tam rôzna prezentácia rôznych projektov a tak. No a v podstate je to, okrem toho, že v podstate je to nočný beh, tak my už máme 5. ročník, je to memoriál Mareka Baraniho, ktorý je to chalán a zhodou okolností je to aj človek, ktorý bol súčasťou ICM-ka a Marek zomrel na rakovinu a jeho rodičia nás oslovili s tým, že či by sme teda tento nočný beh nejako či by sme si neúctili nejako Mareka. Tak by sme teda dali hlavy dokopy a rozhodli sme sa, že sa to bude volať topolčiansky nočný beh a pod tým bude podtitul Memoriál Mareka Baraniho. Marek bol skvelý človek, Marek bol športovec, Marek bol aktivista. Marek bol v kolektíve mladých ľudí, ktorí fakt urobili skvelé, skvelé akcie a podujatia. Tak stalo sa, čo sa stalo, život ide ďalej. Jeho rodičia fungujú v Topolčianskej bežeckej líge a v podstate beží sa v tričkách s podobizňou Mareka. A keby ste si pozreli teda fotky, ktoré sme zverejnili u nás na facebookovej stránke, tak tých ľudí je veľmi veľa. Marek bol človek, ktorý mal po celom svete kamarátov a napríklad, keď sme mali druhý ročník memoriálu Mareka Baraniho, tak prišli ľudia zo Španielska, z Portugalska, z Bratislavy chodia jeho bývalí spolužiaci chodiť behávať. Je to skvelé, na našom behu je veľmi príjemná atmosféra. Máme tam vždy nejakú bubnovú show, máme tam vždy nejakých skvelých, dobrých moderátorov a
Tá príprava je veľmi dlhá. Ja sa vždy smejem, že za hodinku nočného behu je 3/4 ročná príprava. Je to príprava, kde musia participovať dobrovoľníci, lebo bez nich by sme to nedali. Tí dobrovoľníci sú v podstate vyškolení, dobrovoľníci pomáhajú baliť baličky, pomáhajú na trati, pomáhajú po trati a pomáhajú aj potom, keď nočný beh skončí, keď už všetci odídu, všetci už sú doma, tak my ešte stále upratujeme na meste. Ale je to skvelá atmosféra, potom si tu vždy sedíme a rozprávame, že čo bolo dobre, čo bolo zlé, čo treba zlepšiť do budúceho roka. A všetci sme unavení, ale všetci máme veľmi príjemný pocit. Vždy je samozrejme čo zveľaďovať a vždy je priestor sa posúvať niekam ďalej a to je aj našim cieľom na nočnom behu, že vždy chceme ako keby priniesť niečo nové, či je to vo forme medaile alebo možno že nejakého iného podujatia. Pevne verím, že budúci rok už odštartujeme aj opäť detské behy a odštartujeme aj možno že tie koncerty, lebo bolo to takým príjemným spestrením na tom nočnom behu. Ďakujem za predstavenie aj za uvedenie tie myšlienky, ktorá za tým stojí. Ja, čo som teda počul o Marekovi, tak to bol veľký motivátor k športovým aktivitám, tak práve preto je asi v podstate aj super, že vlastne takýmto spôsobom si na ňo ľudia spomenú a môžu teda si uctiť jeho pamiatku. Spomínala si teda, že ICM je pomerne už stabilná organizácia, ktorá teda za chvíľku oslaví 30 rokov svojej existencie. Spovedz možno nejaké najvýznamnejšie úspechy, na čo si hrdá. No, my máme za sebou asi viacero úspechov. My sme vždy participovali na akýchkoľvek koncepciách, stratégiách, vždy sme boli súčasťou, vždy sme boli prizývaní, takže to tiež berem, že sme súčasťou. V roku 2020, teraz pozerám, lebo toto máme vystavené, v roku 2020 sme dostali ocenenie Stopa za projekt v kategórii Top projekt, a to bol teda topolčiansky nočný beh. Tento rok dostala, myslím si, že pani primátorka ocenenie Srdce na dlani za prínos v práci s mládežou. A v roku, to bolo veľmi dávno, teraz neviem, kde tá cena je. Aha, tu ho mám, sekundu, ja sa nepostavím. V roku 2008 získal teda, však je to môj ocino, Ladislav Kmeď získal cenu Rady Mládeže Most. Takže je to takáto krásna cena. Ono pre nás najväčším ocenením je to, keď sa vieme pochváliť mladými ľuďmi, ktorí niečo dosiahli. A podľa mňa najväčším aj takým poďakovaním je, keď vám príde niekto po 2-3 rokoch, keď odišiel z ICM-ka niekde na strednú alebo na vysokú školu, príde vám povedať, že Vládka, ja ti ďakujem za to, že si nás všetko naučila, lebo ja keď som prišiel na vysokú školu a oni sa pýtali, že či by bol niekto ochotný urobiť nejaký projekt, tak ja som sa prihlásil, ja som povedal, že ja viem zohnať sponzorov, ja si viem ten projekt napísať, ja si ho viem pripraviť, a ja ho viem aj zrealizovať a ho viem ešte potom aj vyúčtovať. Takže toto je niečo úžasné a povie, že to je len to, lebo si nám dala keby ten priestor. Samozrejme, vždy všetko záleží aj od financií a od toho, ako tá koncepcia celá funguje. Dobrovoľníctvo sa dá robiť bez peňazí, to je úplne jasné, ale nedá sa to robiť nejako dlhodobo. Lebo vždy tam musí byť nejaký taký výstup a nejaký ten bonus pre nich, aby sa alebo nejaká odmena tam, nemusí to byť finančná, ale nejaká materiálna tam musí byť. A samozrejme je to aj od nastavenia ako keby ministerstva, aké projekty a aké výzvy dávajú, či sú to aj pre mladých ľudí, alebo sú to len pre organizácie. Lebo napríklad Comprax bol jeden z projektov, ktorý bol veľmi náročný. Boli sme súčasťou, tvoji kolegovci určite by ti povedali svoje, že ich to stálo strašne veľa energie a nervov. Ale bol to jeden skvelý projekt, pretože mladí ľudia dostali priestor urobiť si vlastné projekty. A vtedy sa zorganizovalo strašne veľa projektov. A tí mladí ľudia doteraz si povedia, že bola to pre nás obrovská prax. Takže aj o tom toto je, že o nastavení toho ministerstva a pozeraní sa na tie potreby, ako keby mladých ľudí, že čo vlastne oni potrebujú. Určite súhlasím. Ďakujem za takú reflexiu možno tých minulých aktivít.
No a teraz poďme na perspektívu. Čo by ste chceli možno v budúcich rokoch dosiahnuť? No, tak ja, môjim cieľom je, aby sme sa trošičku dostali do tých kolají, kde sme ako keby pred tými dvoma rokmi skončili, lebo mali sme to veľmi dobre našliapnuté. Pevne verím, že sa už budeme môcť aktivizovať osobne, to znamená, že budú osobné stretnutia. Ja pevne verím, že sa rozbehne aj tá činnosť toho mládežnického parlamentu a teda trošičku sa zaktivizujú tie rady mládeže, ktoré fungujú. Pevne verím, že Nitrianska krajská rada mládeže tiež dostane trošičku inú perspektívu, lebo v tom online priestore to bolo veľmi, veľmi náročné aktivizovať mladých ľudí. Takže v tomto vidím vízie. No a čo máme také možno, že priestorové problémy, že možno, že toto budeme musieť riešiť, budeme možno, že musieť hľadať nejakú inú kanceláriu pre informačné centrum mladých a máme strašne veľa vecí, ktoré nevieme, kde dáme, takže ktoré sme za tie roky nahanobili a zhromaždili. Takže možno, že aj takéto veci nás čakajú a ja teda pevne verím, uvidíme, ako dopadnú komunálne voľby, lebo ja vždy hovorím, že všetko to záleží od ľudí, ktorí to buď chcú alebo nechcú robiť. Momentálne máme samosprávu, kde to ľudia chcú robiť a sú k tomu naklonení a ak by to takto išlo ďalej, takže určite urobíme oveľa viacej projektov aj s mladými ľuďmi. Ďakujem pekne. Verím, že sa vám bude dariť a bude teda fungovať vaša činnosť opätovne ako teda pred COVIDom. Teraz pospomínali sme obrovské množstvo aktivít, do ktorých sa teda mladí ľudia môžu zapojiť. Akým spôsobom sa môžu s vami spojiť? Kde vás nájdú? V podstate my fungujeme na sociálnych sieťach, a to je teda Facebook a Instagram. Máme vytvorenú webovú stránku www.icm.sk. Ale teda mladí ľudia môžu so mnou komunikovať alebo teda s informačným centrom mladých buď mailovo, alebo cez Messenger, alebo cez WhatsApp, cez rôzne tieto platformy. A samozrejme, teda, keď sme fungovali v online priestore, tak sme využívali buď Zoom, alebo MS Teams. Takže takto. Ale hovorím najideálnejšie a myslím si, že teda čo má spätnú väzbu od mladých, tak je najlepšie fungovanie momentálne na Messengeri. Ďakujem pekne, priatelia. Čas sa nám pomaličky teda naplňa. Ďakujem ti, Vládka, že si prišla a predstavila aktivity. Všetci, ktorí teda máte záujem participovať na aktivitách ICM Topolčany, tak určite ste vítaní. Ako Vládka spomínala, tak napíšte jej do Messengera a určite vám nejakú aktivitku nájde. Nájde. Ďakujem pekne, Vládka, že si prišla a teším sa na vaše aktivity do budúcnosti. Ďakujem aj ja veľmi pekne, že som mohla byť súčasťou. Pevne verím, že Národný inštitút vzdelávania mládeže NIVAM bude pokračovať ďalej vo svojich aktivitách a nás bude aj naďalej podporovať. Keď budete písať dobré projekty, určite áno. Posnažíme sa. Dobre, keď budú dobré výzvy, tak my sa posnažíme. Verím, že budú len tie najlepšie. Ďakujem pekne ešte raz za tvoj čas a vidíme sa niekedy na budúce. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Ahojte. Majte sa, dovidenia.